Posledný týždeň som riešil s klientom takú záležitosť, že mi písal, že by chcel kúpiť také drahšie auto približne za nejakých 40 000 eur, ale že má dostatok hotovosti, ale aj napriek tomu zobral by teda nejaký leasing, aby sa úplne nevyhodil z kešu. To, čo je veľmi dôležité, tak pýtal som sa ho, že vlastne na čo to auto potrebuje, že či bude robiť nejakú taxislužbu, nejaký Bolt, Uber, nejaké prevozy ľudí. A povedal mi, že toto auto potrebuje len na vozenie. V tom bode som mu vlastne vysvetlil, že tým pádom on si nejde budovať aktívum, niečo, čo mu bude zarábať peniaze, ale práve naopak pasívum, niečo, čo mu bude peniaze pravidelne vyťahovať z jeho kapsy. A to je práve veľmi dôležité, pokiaľ aj ty plánuješ niečo kúpiť, tak v prvom rade si veľmi dobre premyslí, či je to aktívum alebo či je to pasívum a na druhej strane, ako vlastne urgentne túto danú vec potrebuješ. A týmto pádom možno spravíš oveľa lepšie finančné rozhodnutia.